Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor a začínam novú kapitolu menom operátor spred, operátor rest, to sú tie tri bodky a na oslavu tejto kapitoly som vytvoril hudbu v štýle Johanna Sebastiana Bacha. Dáme sa do práce, nebude to ťažká lekcia, máme nájsť minimálnu hodnotu z pola čísel. Dáme parameter čísla. Jediným problémom je to, že tá metóda min pracuje iba so skupinou, so zoznamom argumentov. To znamená, musíme to pole premeniť na čísla. A na to použijeme operátor spread, to sú tie tri bodky. Ja ho volám operátor rozotierka. Ako keby rozotrieme, rozmažeme pole na jednotlivé prvky. A máme tento level vyriešený. Končím túto čertovsky ľahkú lekciu.